Milé dámy, milí páni, Kolodoudar v Slovanom 2024, nový slovanský prírodný kalendár. Otvárame na 39. strane, alebo máme 37. týždeň tohoto roku. Čo nás čaká od 9. septembra do 15. septembra? Je tam naozaj nesmierne dôležité uvedomiť si, že aj keď zmena v pozícii bytostných nie je. Vietrič a Lipič, ktorí nastúpili neskôršie, ako pravidelne nastupujú, začínajú pôsobiť veľmi dynamickým spôsobom a zvlášť v tomto roku naozaj. Opäť pripomíname, že treba piť lipový čaj. Schladzovanie, ktoré prichádza, je mohutné, je vynútené našou manipuláciou s prírodou. Avšak tú manipuláciu robíme za zosilneného pôsobenia bytostí prírody, všetkých živlov, takže proste to, na čo sa môžeme pripraviť, je len spätný účinok za naše pôsobenie, ktoré je smerom prírode naozaj absolútne bezcitné, preto všetci, ktorí naozaj chcú sa vedieť prispôsobiť tomuto netypickému počasiu, proste bez pokory to už nepôjde, nastupujú veľké duchovné poistky, pokiaľ človek je ochotný byť prostredníkom medzi svetlom a hmotnosťou. Pomoci sú okamžite obrovské, pokiaľ nechce byť prostredníkom medzi svetlom a hmotnosťou, pokiaľ s úsmevom na tvári šup dolu do temnot nebude mu viac bránené. Takže všetci, ktorí naozaj chcú byť odolnejší voči procesom, ktoré v prírode nastávajú, treba piť lipový čajík, neľuhovať ho viac ako 5 minút. A pokiaľ má človek prístup k živým rybám, dobrým rybám, že vie, že nie sú pretkané rôznymi ťažkými kovmi a tak ďalej, tak samozrejme chov kaprov, chov pstruhov, pokiaľ je čistý a pokiaľ vlastne v spolupráci s bytosťami prírody, tak takáto rybička na tanieri naozaj poteší náš organizmus veľmi širokým spektrom minerálov, ktoré teličko v procese potrebuje. Sme vlastne pred jesennou rovnodennosťou budúci týždeň, kedy naozaj vlastne je zmena obrovská, zmena z teplých farieb, proste v pozemských farbách, sme v olivovo-zelenej farbe panny a prechádzame do zelenej farby vlastne váh. Je to moment, v ktorom proste energie teplé sa menia na energie studené, presne tak, ako posledná teplá farba, vlastne olivovo-zelená, robí zmenu smerom k zelenej prvej studenej farbe. Náš organizmus je zvlášť prehriaty v tomto horúcom lete a potrebuje schladiť, kým je bol acylpirín, bežne sa lipový čaj používal na schladenie teploty, schladzuje nie len fyzickú teplotu, ale aj energetickú, čo je veľmi dôležité práve v tomto období. Takže máme 2 týždne ešte na pitie lipového čajíka, dodanie cez rybičky, zdravé rybičky podotýkam, naozaj všetkého možného, čo náš organizmus je schopný prijať v pokore, aby bol pripravenejší na zmeny. Čo sa týka najdôležitejšieho Svárogovho kruhu, proste v ktorom kolie do vládca znamenia raka, v tých znameniach, ktoré idú takzvaným opačným smerom od rybičky, od zimného slnovratu až po barančeka,
tak vlastne vyžarovanie medovo-žltej farbičky je rezonančne súzvučné s mužským svetlobokom z mesiaca, ktorý zdynamizováva všetky živly mužského druhu, ženský svetlobok ženského druhu, ten proste je prepojený, ako sme už hovorili, vlastne s olivo-zelenou farbičkou panny, či už hore alebo dole, alebo v strede, takže je tu naozaj od nás požadované, zvlášť po slávnosti čistoty, ktorá bola minulý týždeň, aby tvorivosť nastúpila maximálnym spôsobom pre človeka. K pozemskej púti asi naozaj nebolo možné vykonať viac, ako je schopný vykonať rakitníkový olej, ktorý je v súzvuku s tou medovo-žltou farbičkou raka a naozaj pomáha, aby odolnosť nášho organizmu na dennodenné problémy, či už fyzické alebo psychické, sa intenzívne zvýšila. Proste ozdravuje náš organizmus, zosilňuje obrannú schopnosť, imunitu, proste celý zažívací trakt, žalúdok, pankreas, dvanástorník, pečeň, žlčník a samozrejme šťastí slezinu, veľmi dôležité orgány na to, ktoré vlastne nám hovoria o tom, ako sme ochotní alebo nie sme ochotní stráviť spätné účinky, ktoré nám v zákone sejby a žatvy prichádzajú. Pokiaľ máme pokoru, sme ochotní ich zožať, tak práve tento olejček pomáha človeku svojim vyžerovaním, aby zúročil všetko zlé na niečo dobré, aby si povedal, tak toto, budem sa toho vystriať, budem vystriať iných ľudí, aby proste takéto nepekné veci už neboli na zemi a tie pekné veci budem robiť ďaleko alebo ďaleko viac, lebo samotný rak vždy prináša zaslúženú odmenu za to, čo človek správne spravil. Aj keď je to z jemnej hrubohmotnosti v svete myšlienkových fóriem, tak práve proste je to záver kvadrantu Božej moci, aby sme získali moc sami nad sebou a svojim osudom, podotýkam proste náramok moci vo farbičkách medovo-žltej raka, žltej leva, olivovo-zelenej panny je náramok, ktorý dodáva všetky vyžarovania nášmu organizmu, aby za predpokladu, že človek sa snaží byť prostredníkom medzi svetlom a hmotnosťou, čiže plniť si úlohu, ktorú vo stvorení má, aby pomocou týchto vyžarovaní naozaj získal moc sám nad sebou a svojim osudom. Je treba si pripomínať naozaj, že je to nesmierne potrebné, pretože k tomuto týždňu sa vzťahuje množstvo udalostí smerom k pondelku. Bol vydaný židovský kódex za slovenského štátu, kde Židia strátili určité práva, ktoré proste má každý jeden človek. Je to obrovská tragédia, ktorá vlastne treba ju pripomínať a treba pripomínať samozrejme, z čoho vznikla, že od Mojžiša idú dve línie, idú línie Židov, ktorí sú v skutočnosti vyznávajúci význam tohoto slova. Žid znamená veriaci v jediného všemohúceho Boha a vlastne preto toto slovo sa vzťahuje výhradne na Mojžišovu líniu veriacich v jediného všemohúceho Boha, na Áronovú líniu proste vtedajších Židov alebo presnejšie Izraelitov, ktorí si stanovili zlaté tela za svojho Boha, stali sa židákmi, ako na Slovensku boli označovaní
tak títo uctievajú zlaté tela, dolár, hmotu. Proste je to nesmierna tragédia a vždy v pogromoch, žiaľ, pogromy sa nikdy neobracali k tým židákom, strýkom, držgrošom, ktorí za korunu aj koleno si nechajú vyvrtať, ale vždy k veriacim židom, čiže vlastne práve tí zlatoteliatníci, ktorí mimochodom nie sú výhradne židia alebo etnickí židia, medzi židákov patrí príslušník ktoréhokoľvek národa, ktorý sa klania zlatému telaťu, a keďže týchto ľudí je na zemi väčšina, no tak samozrejme vyzerá to tak, jak vyzerá. Treba si to pripomínať, treba si pripomínať tragédie, treba si pripomínať, z čoho tie tragédie povstali, aby človek mal jasno a nenechal sa strhávať proste tak, ako vlastne to vidíme v dennodennom živote. Máme tam 10. výročie spustenia v CERNE proste toho urýchlovača, ktorý je zbraňovým systémom, nie náhodou pred CERNom, je socha Šivu, ničiteľa indického boha, nie náhodou CERN, aj keď je to samozrejme zo skratky, ktorá nemá so slovenčinou nič spoločné, slovné spojenie Carnbok a Belobok sa perú a tých ich svarok udržiava, kým obaja nebudú svetlu navrátení, našu ideológiu alebo našu teológiu presnejšie povedané. Boja medzi svetlom a tmou nebola táto teológia bojom dobra a zla, ale jemnejšej belšej hmotnosti záhrobia a cernšej hmotnosti, hrubšej hmotnosti tohoto viditeľného sveta, kde v podstate v lete cez letný slnovrat sily Carnboga, čiže bytostného slnka, sú v plnosti, sily Belboga, keďže je najkračšia noc, sú najmenšie, a v zimnom slnovrate je to opačne, proste je kraču, najkračší deň, najdlhšia noc, čiže sily Carnboga sú najmenšie a sily Beloboga najväčšie. Proste ľudia mali zožaté, odložené stravu, všetko proste na zimu, pekne zo svinky, stehienko zavúdené na povále, a proste mali viac času na spájanie sa so svetlejšími svetmi. A toto vlastne nikdy nepochopili zlatoteliatníci, kláňači sa zlatému telaťu, a z našej teológie zobrali slovo CERN, základ slova CERN, Bok, že proste ten CERN je proste ničiteľskou sústavou. Sú na veľkom omyle, aj preto proste ešte v tom istom mesiaci, ak bol spustený, bytosti svetla im tam trošku poškramotili a prestali i hneď fungovať. Takže je tu proste naozaj šialenosť, ktorá proste je, len vidiaci človek tieto veci vidí. 11. ďalšia pripomienka obrovskej katastrofy, pád dvojčiek s ľuďmi, ktorí proste tam zahynuli, je obrovskou tragédiou. Je treba tú železnú budovu naozaj si uvedomiť, že aby sa zosypala ako proste domček z kariet, je treba špeciálne výbušniny postupne odpaľovať, ako to na videách bolo už preukázané. A ako padla aj tretia budova, do ktorej nič nenarazilo, hovorí sa úsmevne, že padla zo šoku, že jej dve kamošky väčšie padli, tak ona malá padla tiež. Čiže je tam zrejmá manipulácia médiami, ale
V podstate treba si uvedomiť aj to, že kto sa chce nechať manipulovať, určite není prostredník medzi svetlom a hmotnosťou. Je to lenivý ľudský duch, ktorý si neplní svoju úlohu a médiá majú v hrsti. Ľudský duch, ktorý sa namáha, je živý, znovu zrodil sa v duchu, chápe veci, snaží sa byť prostredník medzi svetlom a hmotnosťou. Vidí nie jasnovidným spôsobom, ale jasným spôsobom, komu, o čo ide. Pripomienka víťazstva vojsk kresťanských nad tureckými 12. je proste pri Viedni. Veľká bitka bola, ktorá proste ochránila náš priestor pred islamizáciou, v ktorej treba si uvedomiť, že v počiatkoch islamizácie išlo o aj v arabskom svete o navrátenie pôvodného výkladu slova pána Ježíša, o čo sa snažil Mohamed celý život. Na našom území o to isté v tom istom období sa snažil samo naše knieža, najvyšší duchovný a svetský vládár, ktorý bol ariánskym najvyšším kňazom alebo kniežaťom, pretože v ariánstve svetská duchovná moc bola v jednej osobe a je teologický spor medzi Sicháriom, vyslancom kráľa Dagoberta, franského kráľa, ktorý sa prepašoval k Samovi a chcel s ním vyjednávať o zmluve, ale povedal mu handlivé slova, že my, ako Frankovia, katolíci, nebudeme ako boží služobníci podpisovať smluvu s vami, božími psami. Výraz boží pes nebol používaný na takzvaného pohana, výraz boží pes bol používaný na všetkých exkomunikovaných kresťanov. Treba si uvedomiť, že roky 300, 400 proste bol obrovský boj medzi ariánmi a katolíkmi. Nikto nevyvražil viac kresťanov, jak kresťania sami. Raz katolíci ariánov, potom ariáni katolíkov a potom znovu katolíci ariánov, však u nás nad Dunajom ariánstvo pretrvávalo a tento spor sa má vlastne s vyslancom Dagoberta je zaznamenaný v kronikách a znamená to, čo samo hovorí. Pokiaľ vy ste boží služobníci a my boží psi, a vy neustále jednáte proti Bohu, nám je dovolené roztrhať vás na kusy. Čiže ešte v tom období, kedy samo sa snažil obnoviť pôvodný výklad kresťanstva, to isté, čo v arabských krajinách v tej dobe robil Mohamed a čo aj v Etiópii a vlastne v tej oblasti Severnej Afriky robili ďalší a ďalší činovníci. Treba si pripomínať, pretože je to časť našich dejín, je to proste čosi, čo mali by ľudia vedieť, že naozaj od 47. roku na našom území boli prví zvestovatelia Sirus a Juventína, ktorí priniesli naozaj originálne posolstvo pána Ježiša, ktoré ariánske náboženstvo veľmi dlho zachovávalo, neničilo pôvodné chrámy, pretože ariáni vedeli, že proste sú to služobníci najvyššieho všemohúceho Triglava, a nemali žiaden dôvod potláčať chrámy, či už Perúna, Svetovieda a ďalších bohov, ktorých úctievali všetky kultúry, až kým neprišli k tomu, že nad nimi je ešte vyšší neviditeľný boh. Samozrejme, proste máme tu aj zmienku 13.
piatok 13. 13. je najšťastnejší deň, napriek tomu piatok 13. je posudzovaný ako deň nešťastia. Je treba si naozaj uvedomiť, že nešťastie nespočíva v samotnej 13., ale v tom, že ľudstvo zaťažilo zem a nečistotou, temnotou, a výsledok toho bol, že nemáme 12 znovu, 12 plnov v jednej obrátke roku, ale máme niekedy 12, 12, niekedy 12, 13, niekedy 13, 12, alebo ako tento rok, máme aj 13 plnov, aj 13 znovu, čiže tzv. Dlhý rok alebo uhorský rok. To je dlhé jak uhorský rok, treba si uvedomiť, že vlastne naši predkovia stále rátali pôvodný kalendár, súbežný cyklus, solárny, čiže slnečný, a lunárny, čiže mesačný, aby vedeli, ktoré bytosti prírody kedy nastupujú, a snažili sme sa to vám sprístupniť týmto našim novým slovenským prírodným kalendárom, ktorý je koledovým darom Slovenom. Takže v podstate z toho, čo je, málo ľudí vie, že prvým hlavným mestom Spojených štátov bol New York. Ešte v časoch, kedy naozaj myšlienky svetla boli, alebo aspoň časť ľudí sa snažila myšlienky svetla v novom svete uskutočňovať, ale treba povedať naozaj, že tieto myšlienky v dnešnej dobe sú uskutočňované úplne iným spôsobom, a to pôvodné, ktoré jednoducho bola snaha, nemožno túto snahu uprieť, sa premenilo na katastrofu. Žiaľ, máme tam aj deň 14. september, kedy Napoleon, vlastne Bonaparte, vstúpil do Moskvy. Nerád vidíme takéto pripomienky v kalendáre z toho dôvodu, že v symbolike rôzni blázni sa môžu pokúsiť do Moskvy opäť aj tento rok niečo priniesť, niečo tam zlé, škaredé uskutočniť. No a máme posledný deň, 15. deň, 15. september, sviatok Sedembolestnej Panny Márie, patronky Slovenska. Je tu naozaj previazanosť obrovská. Počas ariánstva mali kňažky, kňažky čistoty, dokonca aj svoje hrady, ako to bolo na hrade Devín, hrade Dovina alebo Dievča, kde vlastne sprostredkovali zo svetlých výšin inšpirácie a predávali ich mužom, a muži rozmýšľali, ako ju ich uskutočnia v dennodennom živote. Žiaľ, tieto kňažky po prijatí katolického kresťanstva boli vyvražďované systematicky. Obrovská bolesť bola spôsobovaná na prekrytie tejto ťažkej situácie, ktorá na Slovensku vznikla zavedením otrokárskeho systému, zákon súdny ľuďom, ktorý priniesol metód. Jasne o tom hovorí, že náš samosprávny systém bol tvrdo menený na demokraciu rímsku alebo grécku, teda otrokársky systém, kde proste boli slobodní a otroci, a otroka bolo možné predať. Takže naši predkovia sa samozrejme tomu búrili, nemalo to nič spoločné s ariánskym systémom kresťanstva, ktorý neuznával autority, uznával jedine vnútornú túžbu ku svetlu a jej uskutočňovanie konkrétnym človekom v dennodennom živote.
Dodnes denne zaujímavá štatistika práve na Slovensku, ktorá hovorí o tom, že 90% populácie sa hlási ku kresťanstvu a z nich sotva 20% praktizuje rímsku, grécku, pravoslávnu alebo evangelickú formu vyznania. To znamená, že 70% populácie stále sú ariáni, ktorí neuznávali medzi sebou a všemohúcim žiadného spovedníka, ktorý by sa tam vtlačil a dirigoval im, čo majú robiť. Mali na to svoje svedomie, poznali Božie zákony a to im úplne stačilo, aby sa snažili byť prostredníkmi medzi svetlom a hmotnosťou. Sedembolestná pánenka Mária si treba uvedomiť, že rozvoj vlastne mariánskych bolestí začal na kresťanskom východe. Efrem sýrsky proste práve v tom období, keď bol ukrižovaný Bus Belojar, ktorý sa prehlásil za novoprichodzieho Ježíša, alebo presnejšie syna človeka, ducha pravdy, ktorý uvedie ľud do celej pravdy v závere vekov. Myslel si naozaj, že prišiel záver vekov, neprišiel záver vekov, len koniec veku barana a nastúpil nový kruh veku rýb, čiže žiadny koniec sveta, len koniec jedného veľkého kolobehu. Bola to obrovská tragédia. Efrem sýrsky je považovaný vlastne všetkými základnými prvotnými cirkvami za proste teológa, proste má sviatky vo všetkých základných cirkvách a ranných cirkvách, vlastne, ktoré boli. A treba povedať, že sú tam určité prepojenia aj k Origenesovi cez konkrétne školy, ktoré boli práve ním vedené, a sú tam určité prepojenia aj boja proti Ariánom, kde v podstate tento kult panenky Márie bol nakoniec doslova navlečený na Slovensko. A treba si uvedomiť, že aké boli dôvody, čo to vlastne symbolizuje, akých 7 rán, akých 7 rán ide samozrejme, a vlastne čo pán Ježiš chcel, keď dal modlitbu Otčenáš, nedával modlitbu Zdravá z Mária. Modlitba Zdravá z Mária bola vytvorená neskôr, keď ženy kňažky strátili svoje pôsobenie, boli im katolicizmom budované určité postranné možnosti, aby ako ženy mohli nejakým spôsobom participovať na náboženstve ako takom, ale už nie v hlavných pozíciách, tých už boli muži v sukniach. Napriek tomu dodnes deň na Slovensku znie slovo náboženstvo, ktoré hovorí o nábožnosti žien, ktoré predchádzali mužom na ceste ku svetlu, už sprostredkovali ako kňažky čistoty, inšpirácie. No a treba si uvedomiť, že keďže na Slovensku ich bolo obrovské množstvo, dokonca tu bola aj matka Konštantína Veľkého istú dobu vo vyhnanstve, tak práve na Slovensku tento kult bol všestranne podporovaný, aby jednoducho tie ženy mali čosi výnimočné a netúšili, že vlastne svoju hlavnú úlohu, ktorú majú ako ženy, aby ako krk ukazovali spoločnosti, čo treba robiť, a muži výhradne v tom ukázanom smere hľadali spôsob, ako na to, tak tieto pozície strátili. Čiže tých 7 bolestí, sedmička je symbolom vôle všemohúceho, ktorá bola prevodnutá mečmi siedmimi.
Je treba tú symboliku vnímať v úplne iných kontextoch, než je ľuďom dennodenne predkladaná. Takže máme naozaj pred sebou veľmi dynamický týždeň. Prajeme vám, aby ste si uchovali čistotu v chcení, myslení a reči aj činoch, aby celé naše konanie konečne vlastne sa záchvelo v radosnom tóne čistých nebeských sfér a prinášali sme toto nebeské svetlo dole na zem a rozsvecovali ju. Ďakujeme pekne za pozornosť, dovidenia, do počutia.